Ondrej Bortlík. A jeho pravá tvár. Takže kedykoľvek uvidíte inú tvár, nie je to on. Samozrejme, že to nie je on. To vieme aj bez teba, Švecová. A teraz ukáž ti tú tvoju pravú tvár. To bolo... Ondrej Bortlík. Čo to robíte? Nestýdi. Ešte naši taková. Ukáž tvoju pravú tvár. Moja pravá tvár bola odhalená. Nie, toto nie je normálne. Hážete mi tu siltovku na zem. Čo si to znamená? Odhľadám. Masáž prvá. Končíram. Ukážeš mi Mám čipsové ruky. Pozrite sa na Švecovú. Na Švecovú. Na Švecovú. Na Švecovú. Pozrite sa na Švecovú. Na Švecovú. Na Švecovú. A na Ondreja. No takže milenci, ak sa nám k tomu vyjadríte. Áno, máme spolu veľmi dobrý vzťah. Ešte si dajte ešte otázku, moja drahá. Aby som vyzerala ako totálny debil. Ondrejko sa k tomu nechce vyjadrovať, pretože je trošku zaneprásený vrátenie sa do detských čias. Presne tak. Ondrejko, pozrieme sa sem. Čo to je? Toto bolo veľmi, veľmi dobré. Má už dosť roku, ale stále sa správa ako Malé dieťa. ukáž to ešte raz, Ondrejko, to bolo pekné. Takže to šracovú hlavu, že? Jaké sexy vyšportované telo, to sme si nemysleli. Áno, my spolu veľmi často športujeme, že Zlatička? A niekedy sme aj boji, Lebo si veľmi náruživá, sexuchtivá dievčina. Ne, Ondrej, prosím ťa, nesodaj sa. Ondrej, prosím ťa, pre všetku milosť, svatú Božu.